Európska vesmírna agentúra pred niekoľkými dňami zverejnila tretiu sadu dát získaných pomocou misie Gaia. Takto povedané to znie tak pomerne fádne, ale ako uvidíte v nasledujúcich, alebo uvidíte, budete počuť v nasledujúcich minútach, pomáha nám to trošku viac porozumieť záhadám našej galaxie a vôbec vesmíru ako takého. O tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jana Mečiar a tým hostom je riaditeľ hvezdárňa planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci, Karol Petrik. Vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne, dobrý deň. Najprv si popíšme tú misiu Gaia, aby sme si vedeli predstaviť, čo to je, Vlastne, lebo Gaja, keď sa povie, tak si mnohí predstavia matku zem alebo niečo podobné, ale toto je trošku o niečom inom. No čo sa svete, vôbec to nevzniklo z toho pomenovania, ako by sa zdalo, ale Gaja bola pôvodne pomenovaná ako globálny astrometrický interferometer pre astrofyziku, v skratke Gaja. A v skutočnosti dnes už, a ako bola vynesená na oblohu do vesmíru, tak vôbec práve ten interferometer na svojej palube nemá, ale aby ostala zachovaná kontinuita, tak ostalo zachované aj pomenovanie. Čiže je to družica, ktorá skúma vesmír. Tak, tak. Presne tak, je to družica, ktorá sa dostala dosť ďaleko od Zeme, pretože je vo vzdialnosti asi 1,5 milióna kilometrov v tzv. Lagrangeovom Libračnom bode, kde sa teda akoby vynulúvajú alebo vyrovnávajú gravitačné pôsobenie Zeme, Slnka a je to veľmi vhodné miesto na umiestňovanie práve družíc, ktoré majú sledovať dlhodobo oblasti, či už v našej galaxii alebo mimo nej. A napríklad aj ten známy James Webb teleskóp, o ktorom určite poslucháči niečo zachytili v poslednej dobe, tak aj ten sa práve v oblasti tohto L2 bodu nachádza. No a čo je úlohou GAI, alebo družice Gaja, to bude možno lepšie. No ono už keď v roku 2013 bola vyniesená na oblohu, tak uh, už vtedy sa hovorilo, že od nej očakávame revolučné výsledky. A pravda je, že sa to naozaj aj udialo. A ono sa hovorí, že keď vylepšíme techniku, technológie, pozorovaciu techniku, desaťnásobne, teda o rád, takže dôjde k nejakým novým zásadným objavom. A treba povedať, že Gaja tá nám posunula uh, Tie rády nie o jeden, o dva, ale v niektorých prípadoch až o štyri rády máme lepšie pozorovacie metódy a tú techniku, ktorú máme na tom satelite. Takže až 10 tisíc násobne máme lepšie výsledky a tým pádom teda naozaj došlo aj k takej doslova tichej revolúcii pri tejto družici, pretože málo sa o nej rozprávalo, málo sa o nej vie, ale táto družica mala za cieľ jednu dôležitú vec o ktorej by človek povedal, že m, prečo by mala byť taká dôležitá. Ale v skutočnosti je problém v astronomii určovať vzdialenosti k objektom. To je naozaj veľmi veľký problém, pretože tie objekty sú veľmi ďaleko od nás a musíte mať veľmi presné metódy, musíte mať veľmi presné prístroje, aby ste tie vzdialenosti dokázali určiť. A práve GAIA bola určená na to, aby sme zistili polohy čo najväčšieho množstva stelárnych objektov, hviezd, ale nielen hviezd každého takého bodíku, ktorý sa dostal zo zorného pola toho satelitu. A dostalo sa ich tam naozaj veľmi, veľmi veľa. Viem, že tých čísel, ktoré obsahujú... Ja som sa pokúšal pozrieť na ten, na ten tretí balík, ktorý teraz zverejnili, no potom som kapituloval, lebo to je naozaj že obrovské, obrovské množstvo dát. Čo by sa tak dalo tak nejak zhrnúť, čo, čo v tom balíku tých dát je také zaujímavé? No, Okrem toho, že všetko tu, je zaujímavé, ale tak ako sme tu, pre bežného človeka, dajme tomu. Sme tu doslova v tejto relácii teraz na to, aby sme si rozobrali všetko to, čo tá Gaia priniesla a porozprávali sa o všetkých tých výsledkoch, pretože ich je naozaj veľa a táto misia zasiahla do každej oblasti astronomie a astrofyziky, ktorú v súčasnosti poznáme. Práve kvôli tomu, že dokázala určiť polohy, obrovského množstva objektov na oblohe. Dokázala určiť polohy 1,7 miliardy hviezd a to je v súčasnosti obrovitánske množstvo. Hoci zase treba povedať, že je to iba asi desatina všetkých hviezd, ktoré sa v našej galaxii nachádzajú. A aj napriek tomu je to asi 10 tisíc krát viac, ako nám doteraz umožňovali tie družice, ktoré sme mali alebo tie ďalekohľady, ktoré sme mali a ktoré nám dokázali polohy objektov určiť. Čiže ona, ona pomohla určiť, kde sa nachádza a, a, a ako ďaleko je od nás. Áno, toto je dôležité. Každá, že nie tá, len, každá tá hviezda. Nie len to, myslel. kde sa nachádza, a, ako ďaleko je od nás, ale dokonca aj, ako sa o, od nás k nám, alebo povedla nás, pohybuje. Tieto tri, to boli tri také hlavné ciele misie a potom ďalšie, ktoré nám skvelo naplnila a došlo naozaj k revolúcii, pretože jednak sme získali polohy tých telies, získali sme uh, rýchlosť? Po, rýchlosť, áno, rýchlosť tých telies a získali sme aj... Očkejte. Vzdialenosť. Áno, áno, ver, samozrejme. Polohu, vzdialenosť a takisto tú rýchlosť vzdialovania sa, alebo približovania sa k nám, alebo takú tú vlastnú rýchlosť v rámci celého toho systému nášho, celej tej galaxie. A ukázalo sa, že to malo ďaleko siahle dôsledky, pretože naozaj tá presnosť bola obrovská. Gaja samotná, ten satelit, totiž dokázal získať rozlíšenie alebo teda tie polohy takýchto objektov na oblohe s takou presnosťou, ako keby ste dokázali rozlíšiť napríklad svoj vlas, ktorý by ste nejakou logistickou službou, nejakou DPD-čkom, UPS-kom poslali tisíc kilometrov ďaleko a potom sa na neho pozreli nejakým ďalekohľadom a dokázali mhm. ho rozlíšiť. Alebo ako keby ste dokázali rozlíšiť jedno eurovku mincu na mesiaci. Taká bola rozlišovacia schopnosť a je toho ďalekohľadu a to znamenalo naozaj ďaleko siahle dôsledky. Tak ak sa máme na to pozrieť, ono v skutočnosti tento satelit je schopný skúmať tie objekty všetkými tromi spôsobmi, aké dnes moderná astrofizika pozná, čo sa týka skúmania elektromagnetického žiarenia. A to jednak astrometricky, to, to znamená dokázala určovať polohu tých telies na oblohe, dokázala určovať ale aj jasnosť tých telies fotometricky a dokázala určovať napríklad aj teplotu tých telies pomocou spektroskopie, pomocou spektrometra, ktorý na tej palube je. A tam sú tie čísla enormné, aj čo sa týka technológií, pretože... Ak máte doma nejaký digitálny fotoaparát, tak tie najlepšie fotoaparáty dnes majú rozlíšenie nejakých 100 megapixlov. Tie najnovšie, ktoré môžete dnes kúpiť, uh -huh. alebo teda, ktoré prichádzajú na trh. Ale tento má tých megapixlov 900. 900 megapixlov je to obrovské záznamové zariadenie. Čiže takmer gigapixlový čip. A k tomu ešte aj fotometre. 2, Jeden fotometer sníma jasnosť v modrej časti spektra, v modrej farbe, druhý fotometer zase v červenej. To nám potom umožňuje práve určiť tzv. farebné indexy a zaradiť tie hviezdy do nejakých druhov a určiť aj teploty. A potom ešte aj spektrometer tam máme, ktorý zase určuje tzv. radiálne rýchlosti. To znamená, ako sa k nám alebo od nás tie objekty pohybujú. A keď zlúčite tieto tri prístroje dohromady a tie dáta získané pospájate, tak práve získavate 3D model celej tej oblasti 1,7 miliard hviezd v rámci našej galaxie a dokážete získať aj pohyby týchto objektov v rámci nášho materského systému. No a inak, to, presne toto mi napadlo, že máme teda 3D model vieme si teda predstaviť, ako naša galaxia v skutočnosti vyzerá, lebo tak pozeráme sa na ňu zvnútra, nemáme šancu to nejak z vrchu sa pozrieť alebo spodu, alebo zo strán. Mení to nejak tie naše predstavy, lebo doterajšia predstava je asi taká, že sme špirálová galaxia, my sme niekde na kraji umiestnení. Nejak no, sa to mení? Tak pravda je taká, že tie základné <hým> rysy, tie sme poznali už dávnejšie. Trošku prekvapením bolo ešte pred Gajou, že tá naša galaxia nie je úplná, taká tá špirálová galaxia, ale že v strede má priečku. Sice menšiu, ale priečku preca. A práve táto misia Gaja potvrdila, že tá priečka tam naozaj existuje, ale dokonca ukázala aj jednu alebo dve, dokonca tri veľké zvláštnosti, ktoré sme predtým vôbec nevedeli. Tak napríklad, Jedna, jeden z takých dôležitých výsledkov bolo, ako to je vlastne s pôvodom napríklad našej Snečnej sústavy a ako je to s pôvodom celej galaxie, ako vlastne vznikala. A výsledkom toho pozorovania bolo, že naša galaxia veľmi pravdepodobne vznikla kolíziou menších tzv. trpasličích galaxií, ktoré máme aj tu naokolo, aj teraz a ktoré sa doslova obtierali o tú pôvodnú alebo o veľkú masu našej galaxie predtým. A už pred 11 miliard rokov vieme, že máme hviezdy, ktoré sú takto staré v halu našej galaxie. Halo Ale... je taká tá centrálna časť, taká tá, nie? Naopak, halo je práve oblasť, ktorá obklopuje celú tú našu galaxiu. Aha, tak. A disk je tak, ako disko bolo s hádže diskom, tak vlastne tá najhustejšia oblasť v našej galaxií, tak to, tomu hovoríme disk. Uh -huh. A v centre sa nachádza zhustenie, ktorému hovoríme centrálne zhustenie, alebo teda jadro tej galaxie. No a v, úplne v centre tejto galaxie je čierna diera. To vieme. Áno. A to vieme aj vďaka práve pozorovaniam tejto GAI. A čo je dôležité, tak GAIA je schopná pozrieť sa doslova až k jadru tej našej galaxie, pretože ona dokáže sa v rámci tých svojich ďalekohľadov a tých svojich prístrojov sa dokáže pozrieť až do vzdialenosti 30 tisíc svetelných rokov. A práve tam je v dosahu aj jadro našej galaxie. Ale nie je to primárny cieľ celej tejto misie. V skutočnosti ide o to, aby sme spoznali, ako sa pohybujú hviezdy v rámci celej tej našej galaxie. Mm -hmm. Je to síce iba desatina celej tej populácie galaxie, ale napríklad zistili sme teda to, že tá galaxia niekoľkokrát sa stretla s menšími galaxiami a zhruba pred 6 miliardami rokov, a toto je to zaujímavé a dokázané, že sa stretla už druhýkrát s galaxiou, ktorú sme našli, trpasličiu, v, premietaca sa v súhvezdí Strelca. Ona sa volá Trpasliča galaxia v Strelcovi. A čo je zaujímavé, ona sa obtrela o tú našu galaxiu už trikrát, ale bolo to aj pred 6 miliardami rokov. A možno viete, možno nie, ale práve naša slnečná sústava a slnko má zhruba 5 až 6 miliard rokov. A tak sa špekuluje, ale to už nie sú veľmi špekulácie, to už sú naozaj vedecké teórie, že práve táto zrážka, táto kolízia tej trpasličej galaxie s našou viedla k vzniku nových hviezd a medzi nimi aj Slnka a teda aj celej našej slnečnej sústavy. Ale nielen toto je výsledkom toho pozorovania. čiže je možné, že sme výsledkom takejto kolízie v dávnej, v dávnej minulosti. To, že sme tu a teraz sa tu rozprávame. Áno, áno, presne tak. To je práve jeden zo zaujímavých výsledkov, ktoré nám táto misia dala. Ale zároveň napríklad sa ukázalo, že tie kolízie s galaxiami ono, nemôžeme si ich predstavovať tak, že ide o dve kolízie aut a že keď do seba vrazia, takže sa pokrčia plechy alebo že do seba narazia hviezdy. V skutočnosti, hoci sú tu stovky miliard hviezd v každej takej galaxii a v trpasličích galaxiách ich je niekoľko stoviek miliónov až miliardy, tak v skutočnosti oni sú tak obrovské, tie, tie galaxie, teraz nehovorím o hviezdách, aj keď voči planetám samozrejme aj tie sú obrovské, ale čo sa týka priestorového rozloženia, hustota galaxie je veľmi, veľmi nízka. Takže oni aj keď do seba ako keby narážajú, tak v skutočnosti tie hviezdy popri sebe iba prejdú a gravitačne na seba pôsobia a vznikajú potom také rôzne úletí tých hviezd do priestoru, ale bez toho, aby čo i len jedna z jednej galaxie a druhá z druhej galaxie do seba narazili. Trvá to milióny rokov takéto pohyby tých galaxií, ale čo je zaujímavé, tak napríklad ukázalo sa, že v rámci našej galaxie existujú také doslova vlny, ako keď hodíte kameň do vody a vidíte tam potom, ako sa po vode rozčerujú tie kruhy, uh -huh. tak toto isté sa pozoruje aj u nás v našej galaxii ako dôsledok práve takýchto zrážok s inými galaxiami a, a gravitačného pôsobenia. A takéto vlny napríklad to nie sú len vlny, ktoré tam pozorujeme, ale ukázalo sa, že aj naša, naše slnko a naša slnečná sústava sa po takejto vlne doslova vali, ako keby surfovala po jednej takejto vlne. A toto sú veľmi zvláštne zaujímavé výsledky, ktoré vedú napríklad k tomu, že teda to naše slnko nie je úplne presne v rovine rovníka tej galaxie, ale že je trošičku nad a potom pôjde zase pod. A dokonca celý ten disk, a toto je ďalší výsledok zaujímavý, celý ten disk našej galaxie, tá najhustejšia časť, kde je sústredených najviac hviezd, tak ten je taký zatočený, taký, tak zvláštne zvlnený a to bolo dosť veľké prekvapenie. Trošku sa to čakalo z modelov, ale to, že sa dokázalo naozaj to zvláštne zvlnenie, tak... To je jeden z veľmi zaujímavých výsledkov a naša galaxia zrazu vyzerá úplne inak, ako sme si to predstavovali pred 10 15. rokmi. Či si to ja dobre predstavujem? Keď si predstavíme disk, tak akože krásny plochy, ako keď sa hádže disk, ja neviem, na, na pretekoch, ale ten disk našej galaxie je ako keby ho niekto zohol trošku. Áno, ale... z jednej strany dole, Áno. A z druhej strany hore, Áno, tak, on je akoby tak. tak veľmi zvláštne zatočený a ono sa to dokonca aj celé hýbe okolo centra tej galaxie, takže tá vlna tohto zatočenia disku, tak tá sa obrotuje okolo jadra asi za 600 miliónov rokov, zatiaľ čo, a to máme tiež dokázané, naše Slnko teda obehne okolo jadra galaxie asi za 220 miliónov rokov. Je toľko a toľko trvá sa, galaktický rok? Toľko tak trvá. Sa to... Presne tak, toľko trvá galaktický rok. No a samozrejme, ono, nie je to iba o tomto. Tá misia Gaja priniesla ďalšie výsledky aj v tom, a dôkaz toho, že naozaj došlo k takýmto zrážkam, že detegovala hviezdy, ktoré sa točia opačne ako väčšina hviezd v galaxii. To znamená, galaxia nejakým spôsobom rotuje, v tom smere, ako sa pohybuje naše Slnko, sa pohybuje aj väčšina hviezd v našej galaxii. Ale čo je zaujímavé, tak ukázalo sa, že sa objavilo veľké množstvo hviezd, ktoré sa točia opačným smerom. Že obiehajú okolo stredu galaxie naopak? Áno, naopak, alebo úplne nezmyselným spôsobom, ktorý vôbec nemá čo dočinenia s nejakými zákonmi zachovania momentov hybnosti a podobne rotačnými momentami, tak aby naozaj pôvodom tých objektov bola naša galaxia. Takže museli vzniknúť, alebo museli prísť k nám niekde od z iných galaxií pri tých zrážkach a skutočne sa objavili dokonca aj také hviezdy, ktoré vôbec do našej galaxie nepatria a ktoré uletia dokonca z tej galaxie. Tak. A objavili sa aj také, ktoré prilietajú k nám, ale úplne od a my pôvod toho nevieme. Takže tých výsledkov je naozaj veľké množstvo a my sme sa zatiaľ zachytili iba pri niektorých, pretože teraz, doteraz sme hovorili o galaxii ako takej. Pravda ale je, že by sme si mali predstaviť tú galaxiu, čo to je vlastne za objekt. Keď sme mm. hovorili, že je veľmi riedky, on je veľmi rozsiahly. A tých zhruba 250 miliard hviezd, o ktorých sa hovorí, že by mali byť vnútri našej galaxie, tak tie sú naozaj sústredené predovšetkým v tom disku, ale zároveň Priemer toho disku je 100 tisíc svetelných rokov. A pri rýchlosti 300 tisíc km za sekundu, keby ste si predstavili, že na jednej strane toho disku, tej galaxie sú nejakí mimozemšťania a chcú nájsť nejakých svojich súputníkov na opačnej strane, tak, tak pokiaľ by ten signál... Trvať, presne no? tak, tak 100 tisíc rokov bude trvať tomu svetlu, tomu signálu, kým to preletí celou tou galaxiou až k ním. Čiže je to naozaj rozsiahly objekt. No a takýchto objektov vo vesmíre máme stovky miliárd. Pretože... Najmä pokiaľ my vlastne nevidíme, čo je na druhej strane toho disku. My sme no... na jednej strane disku a cez ten tej galaxie nemáme šancu vidieť, čo Áno, tam presne je. tak je to naozaj tak, pretože galaxia sa neskladá iba z hviezd, ale samozrejme z obrovského množstva mračien plynu a prachu, z ktorých sa potom vytvárajú pri takých zrážkach napríklad nové hviezdy, nové oblasti, dokonca celé hviezdne asociácie. A skutočne toho plynu a prachu je hlavne v tej, v tej rovníkovej rovine tak veľa, že my vlastne za stred tej galaxie sa nevieme pozrieť očami alebo tým svetlom, ktorý, ktoré neprenikne cez jadro. Ale máme samozrejme iné možnosti, presne tak, ako keď sa chcete pozrieť do tela a použijete rentgenové lúče, mm -hmm. tak aj astrofizika používa infračervené a rentgenové ultrafialové lúče a prístroje, ktoré nám na týchto voľnových dĺžkach predsa len umožňujú preniknúť trošku ďalej. Nehovorím, že úplne na samotný okraj tých 100 000 svetelných rokov ďaleko, ale predsa len nám umožňujú pozrieť sa aj za to jadro. Ďalšia vec, ktorá mňa teda osobne dosť zaujíma, čo sa týka týchto dát z misie Gaja, je, či sa podarilo nejako postúpiť v otázke záhady tmavej hmoty z, toho, z tých dát, ktoré Gaja poslala na Zem. Najprv si najprv vysvetlíme, že čo to tá tmavá hmota je, aby sme vedeli, o čom sa rozprávame. Tak, no, pravda je taká... Nikto nevie, čo je tmavá hmota, samozrejme, ale... A doteraz to naozaj nevieme, hoci je pár predstav, ako by to mohlo byť, ale doteraz sme sa k žiadnemu rozlúsknutiu tejto otázky nedostali. Ale ono, čo sa týka tmavej hmoty, tak bolo to ešte v minulom storočí a dokonca na prelome, teda v polovici, nie na prelome, ale v polovici minulého storočia, keď sa ukázalo, pri skúmaní práve galaxií, ale nie galaxie našej, ale iných galaxií vo vesmíre, že my musíme, ak chceme povedať, ako také galaxie fungujú, tak musí, musíme vytvoriť nejaký model. A dovtedy sa predpokladalo, že najhmotnejšie objekty v takých galaxiách sú práve hviezdy a predovšetkým, že najviac hmoty je sústredené v centre a že teda pokiaľ tie galaxie fungujú a rotujú okolo takéhoto hmotného stredu, ťažkého hmotného stredu, takže vlastne sa chovajú ako nejaké pevné teleso. A to ale znamenalo, že by sa... A teraz to poviem tak špeciálne odborne, že by sa mali teda tie pohyby hviezd a rýchlosti tých hviezd chovať Keplerovsky. Čiže čím ďalej od stredu by sme merali rýchlosti tých pohybov hviezd, tak by mali byť menšie tie obežné rýchlosti. Ale keď sa to začalo skutočne merať, tak sa ukázalo, že tie rýchlosti na okraji takých galaxií sú rovnaké alebo takmer rovnaké ako tie, ktoré sú oveľa oveľa bližšie k stredu. A toto bolo obrovské prekvapenie, pretože ak mali byť také isté rýchle tie obežné rýchlosti, tak by to znamenalo, že niečo ich musí ťahať za sebou, že tam musí byť veľká hmotnosť sústredená práve k okraju takých galaxií. Ale to bolo obrovské prekvapenie, pretože sa nepozorovali. Jednoducho nebolo vidieť žiadnu takú hmotu, žiadne telesa, ktoré by takúto gravitačnú silu, ktoré by takúto hmotnosť mali a že by sa mohli prejavovať tak, že ťahajú tie hviezdy za sebou a tak rýchlo. A keďže sa to nevidelo, tak to nazvali, že je to tmavá hmota. A doteraz vlastne nevieme, čo to je, aj keď sa vtedy predpokladalo, že dokonca tej tmavej hmoty musí byť obrovské množstvo, pretože keď sa to premeralo, tak sa ukázalo, že až 90 hmoty niektorých galaxií tvorí práve táto tmavá hmota a že teda... Tá biela hmota, tú, ktorú pozorujeme, a či je to plyn, práh, či to pozorujeme v infračervenej oblasti, či v rentgenovej, v ultrafialovej, to, to všetko je niečo, čo dokážeme pozorovať, tak tejto hmoty bolo maximálne 30 sem tam to bolo 10 A toto bolo veľmi, veľmi zvláštne. A zvláštne je to aj doteraz, aj keď sa ukázalo, že tmavá hmota nie je jediný fenomén a jediná záhada, ktorá tu v tom našom vesmíre vesmírom hýbe. Ako sa ukázalo, tak nakoniec tmavej hmoty je asi vo vesmíre len 30%, našej svietiacej hmoty sú iba asi 4% a všetko je ostatné energia, je, tma, presne tak, je to tmavá energia. A opäť nikto nevie, čo to je. Ale tmavá energia to už naozaj vôbec nevieme, čo tak asi môže byť ale v každom prípade existuje a dnes už si kozmológovia a astrofyzici vesmír bez tmavej hmoty a tmavej energie ani nevedia predstaviť doslova. Mm -hmm. No, ale v každom prípade Gaja napríklad priniesla odpoveď aj na to, či teda tu tá tmavá hmota je, alebo nie je. S tmavou energiou to súvisť nemá. Sú to dve úplne odlišné veci, ale Tmavá hmota skutočne vyzerá to tak, že hýbe aj našou galaxiou a skutočne obrovské desiatky percent tej hmotnosti galaxie tvorí práve tá tmavá hmota. Veľkú väčšinu, 60 až 80 percent určite je tmavá hmota v hale celej tej galaxie. Hoci sa galaxia zdá ako disk, v skutočnosti najviac hmoty je sústredených vlastne v guli okolo samotného toho centra okolo tej čiernej diery, ktorá samotná má asi 2,5 milióna hmotnosti Slnka. Ale to je nič v porovnaní s tým, koľko hmotnosti sa nachádza práve v tej tmavej hmote, ktorá je v samotnom hale, teda v tej hemisfére, ktorá obklopuje celý ten disk. Čiže ani tieto dáta z GAI, podľa toho, čo hovoríš zatiaľ tú záhadu tmavej hmoty nikam neposúvajú. Len vieme, že niečo tam je, ale nikto nevie, čo to je a prečo to tam je. Ono. Musíme si ešte chvíľu počkať. Totiž ide o to, že tie dáta z GAI sa stále spracúvajú. Je to síce enormný nárast. Ob... Všetkého toho, čo sme doteraz pozorovali, ono viete, aj keď chceme niečo vedieť o vesmíre, tak musíme vesmír spoznávať cez práve tie štandardné sviečky, cez nejaké určovanie vzdialenosti. Musíme ale poznávať všetky tie objekty na základe napríklad premenných hviezd a hlavne teda dvojhviezd, pretože bez toho, aby sme poznali dvojhviezdy, aby sme ich skúmali, tak sa nedokážeme dostať ani priamo k hmotnostiam samotných objektov a samotných hviezd. Tak pozrite hviezdu na oblohe ako single, ako jednotkovú, teda iba ako hviezdu, ktorá obieha okolo stredu galaxie, ale nemá žiadneho súputníka, tak nedokážete priamo určiť jej hmotnosť. Vždy Čiže potrebujete... sú dve sú, hviezdy, ktoré obiehajú obiehaj... vlastne okolo seba navzájom. Okolo tak? seba a je to absolútne základný pilier poznávania vesmíru, aby sme skúmali takéto dvoje hviezdy. A ono všetko toto musíme dať dohromady, aby sme zistili, ako to je teda s hmotnosťou tej galaxie, ako sa tieto hviezdy hýbu a ako sú ovplyvňované práve tou hmotou, ktorú nepozorujeme momentálne, ale ktorá na nich samozrejme vplýva a toto nám GAIA umožňuje, akurát potrebujeme chvíľočku počkať, pretože celý ten dataset 1,7 miliardy objektov, ktoré sme doteraz v rámci pozorovania GAIE dokázali napozorovať, získať tie data a určiť napríklad tie rýchlosti pohybov, aj kde, sa budú, kde budú o desiatky miliónov rokov tie objekty, tak to sme iba v polovici celého toho datasetu, na ktorý čakáme, pretože Sice bola vypustená v roku 2013, predpokladalo sa, že bude pracovať 5 rokov, teda do roku 2019 zhruba, ale ukazuje sa, že má dostatok paliva aj dostatok chladiacich systémov na to, aby pracovala ešte ďalších 5 rokov a možno ešte nejaké ďalšie 2 roky. Takže tam sa enormne znásobí to množstvo dát, ktoré získame a spresní a tam potom budeme môcť možno už niečo aspoň trošičku naznačiť, ako to s tou tmavou hmotou je. Pretože napríklad jeden z výsledkov tej GAI je, že tým, že má na svojej palube spektroskop, tým, že dokáže určiť teploty hviezd, tým, že dokáže určiť spektrálne typy, tak dokáže určiť aj vývojový stupeň hviezd, na ktoré sa pozera. A ono sa to potom premieta do absolútne fundamentálneho astrofyzikálneho nástroja, to volá sa to Hertzsprung-Graslov diagram a ten nám určuje podľa svietivosti a podľa teploty tej hviezdy, kde sa tá hviezda teda v tom diagrame nachádza, v akom vývojovom stupni. Tak napríklad naše Slnko je na tzv. hlavnej postupnosti v tom diagrame. Je to obyčajná žltá krpatá hviezda doslova a kedysi sme si mysleli, že pod ňou, v tej oblasti farie červených, pretože žltá po žltej nasleduje v tom mers diagrame červená oblasť malých hviezdičiek, takže tá nie je taká významná a signifikantná a že ich je tam dosť málo. A že skôr je hviezd, ktoré sú svietivejšie alebo rovnako svietivé a rovnako veľké ako to naše slnko. Hoci my našmu slnku hovoríme, že je to žltý trpaslík uh -huh. v skutočnosti, ale... Na základe dát z GAI sa ukazuje, že je to trošku inak. A že tá populácia červených trpaslíkov, oveľa menších hviezd, ktoré majú nižšiu teplotu, nižšiu svietivosť a dokážu vydržať oveľa, oveľa dlhšie na tej hlavnej postupnosti, teda oveľa dlhších vek majú, žijú dlhšie, presne mm. tak, tak tieto týchto je podstatne viac, ako sme čakali. A kto vie, čo nás čaká ešte s inými typmi hviezd, ako sú napríklad hnedý trpaslíci, o ktorých sa hovorí ako o jednom z možných zdrojov práve tej tmavej hmoty. Čo to o, je hnedý smýve. trpaslík? Hnedý trpaslík to je niečo na pomedzi medzi planetou a hviezdou, takže nezapálili sa tam termojadrové, termonukleárne reakcie, ktoré by viedli k tomu, že by sa z toho objektu stala naozaj hviezda do istej miery aj napríklad náš Jupiter je akýmsi hnedým trpaslíkom, pretože je to veľmi veľké plynné teleso, ten Jupiter, na ktorého keď sa pozriete v infračervenom svetle, tak ako keď chcete pozerať na energetický výdaj svojej budovy alebo bytu alebo domu a pozriete sa termokamerou, tak keby ste sa pozreli termokamerou na Jupiter, tak zistíte, že on vydáva teplo. A toto je zaujímavé, že on má vnútorný zdroj energie, ale nezapálili sa jadrové reakcie, ktoré by viedli naozaj k tomu, že by sa z Jupitera stala hviezda. Uh -huh. A takéto nejaké sú práve tie hnedé trpaslíky a vyzerá, že ich je dosť veľa. No ale čo je naozaj podstatou tmavej hmoty, to si dneska nikto nedokáže dovoliť tvrdiť. Uh Podarilo sa v rámci týchto pozorovaní alebo v rámci týchto súborov Gaja nájsť ešte nejaké ďalšie také nečakané výsledky alebo nečakané áno. áno tak napríklad, ostaňme ešte v slnečnej sústave, no. pretože to sme vlastne nespomenuli ešte, ale Gaia tá skutočne má obrovský záber od slnečnej sústavy, od, od poznávania aj tých najmenších tel v slnečnej sústave, až po tie najväčšie systémy vesmírne, obrie galaxie, alebo dokonca kvazary, ktoré sú pre nás doslova na hraniciach toho pozorovateľného vesmíru. Takže čo sa týka slnečnej sústavy, tak tam sme napríklad zistili veľmi zaujímavú vec, ktorá sa dotýka práve tých najmenších telies medzi dráhami Marsu a práve Jupitera. To sú asteroidy, ale tie asteroidy samozrejme sa nepohybujú iba Marso, medzi Marsom a Jupiterom, ale častokrát zachádzajú až k nám, k našej Zemi a ohrozujú tú Zem. Takže Gaia napríklad dokázala zmapovať vyše 156 tisíc takýchto objektov, maličkých asteroidov, ktoré obiehajú či už na dráhach medzi Marsom a Jupiterom, alebo na dráhach, ktoré sú blízke pri Zemi. A získali sme teda 3D mapu pohybov takýchto telies. To bolo veľmi zaujímavé a ukázalo sa aj. A teraz to čaká samozrejme na spracovanie, na to, aby sme sa dozvedeli aj o chemickom zložení oveľa viac, pretože 156 tisíc telies, ktoré máte skúmať, to si žiada trošku času. A tento, balík dát bol vlastne uvoľnený len pred asi dvomi týždňami, mm -hmm. takže počkajme si, ale boli objavené napríklad aj také asteroidy, ktoré vôbec neobiehajú okolo toho Slnka v rovine dráhy tej našej Zeme alebo ekliptiky, alebo niekde v blízkosti, ale že skutočne sú na veľmi sklonených dráhach, teda ako keby z hora a z dola obiehali okolo toho Slnka čo sa týka roviny obehu tých ostatných planét. A toto bolo zvláštne. Takže napríklad boli objavené aj také objekty, o ktorých sa predpokladá, že podobne ako tá Oumuamua, ak ste to niekedy počuli, ano, ten názov... Taký objekt, ktorý priletel od niekiaľ a niekam zmizol. A... No, ale nie nie je pôvodom zo slnečnej sústavy. Prišiel od inak jal, no a ukazuje sa, že je možné, že ďalšie takéto objekty v tých datách objavíme. Ale aj čo sa týka tej Oumuamui, tak ten objekt, nie len, že sa pozoroval, ale vzhľadom na to, že sa získali veľmi podrobné polohy, získali sa veľmi podrobné znalosti o jeho pohybe a rýchlosti, tak... A keďže sme získali aj veľmi podrobné znalosti o okolitých hviezdach, o ich pohybe, tak sa teraz práve simuluje, odkiaľ asi z ktorého hviezdného systému tento objekt prišiel. A je už vybratých niekoľko kandidátov o ktorých sa predpokladá, že práve odtiaľ bol pritiahnutý, respektíve uletel, buď zrážkou nejakých telies v rámci toho systému, alebo zase nejakým pôsobením iného telesa, nejakej hviezdy v rámci toho slnečného systému tam, alebo hviezdného systému inej hviezdy, tak a mohol sa dostať na dráhu, ktorá ho nasmerovala k Slnku, ale vieme, že on tu neostane a vlastne po hyperbolickej dráhe bude putovať ďalej vo vesmíre odkiaľ ale prišiel, to je skryté napríklad v dátach tej GAI. Takže to je napríklad slnečná sústava. Ale je tu ďalších pár zaujímavostí, ktoré sa týkajú výsledkov z tej GAI, pretože ona napríklad získala vďaka tým pozorovaniam pohybov hviezd, tak získala aj presné dáta o tom, kam vlastne to naše Slnko a slnečná sústava celá v rámci teraz tej našej galaxie smeruje a dokonca získala aj pozorovania viac ako 80... O, viac ako... Teraz počkajte, aby no. som neklamal. No. Aj, tých čísla, to sú naozaj enormné čísla, ale... 80 tisíc kvazistelárnych objektov, tých kvazarov, dokázali napozorovať a tie sa nachádzajú naozaj nesmierne ďaleko. Niekoľko miliard a, a okolo 8, 7 až 10 miliard svetelných rokov ďaleko a teda na hraniciach pozorovateľného vesmíru pre nás. A to sú aj také oporné body doslova preto, aby sme vlastne skúmali pohyby na oblohe, pretože ich pohyby vlastné sa na oblohe neprejavujú, keďže sú tak strašne ďaleko, už majú svoju rýchlosť pohybu akúkoľvek, ale to sa naozaj neprejaví, takže sú to také akoby oporné body pre, pre pozorovanie tých pohybov blížších telies. A my sme teda získali presné pozície práve týchto objektov. A tým, že Gaja obieha okolo Slnka spolu so Zemou a získavame teda polohy týchto objektov voči iným polohám, tak sme boli schopní práve vďaka pozoraniu týchto kvazistolárnych objektov určiť presný tzv. apex, teda smer, kam smeruje to naše Slnko. A zároveň, a toto je zaujímavé, keď sa spoja dáta GAI s dátami ešte iných ďalekohľadov satelitných, ktoré tá astrofyzika moderná má k dispozícii, tak napríklad sa ukázala aj veľmi zvláštna vec, ktorá sa dotýka celého vesmíru a aj tej tmavej energie. Takže vlastne Gaja má dôsledok aj v tej tmavej energii a v skúmaní tohto, pretože sa ukázalo, že viete, jeden zo základných princípov, aby sme dokázali skúmať vesmír, je, že ten vesmír je homogénny a izotropný. A že tie fyzikálne zákony platia v celom vesmíre rovnako a že pokiaľ sa pohybuje ten vesmír, tak sa pohybuje všade rovnako. Ale ukazuje sa práve z výsledkov všetkých týchto satelitov a GAI, že ten vesmír predsa len má svoj smer rýchlosti a expanzie. A toto je zvláštne, že on sa v jednom smere sa rozpína rýchlejšie ako v iných smeroch. A pokiaľ sa má rozpínať a pokiaľ teda tmavá energia spôsobuje to zrýchľovanie rozpínania vesmíru, tak sa ukazuje, že to nie je úplne homogénny ten vesmír a že tie naše predstavy budeme musieť vzhľadom na výsledky GAI a týchto ďalších satelitov poriadne preveriť a pozrieť sa aj na to, čo teda tá tmavá energia je zač a prečo tu máme takúto nesymetriu, prečo v istom smere sa nám ten vesmír rozpína rýchlejšie. Takže odota Gaja skutočne má ďaleko siahle dôsledky a ak hovoríme o tichej revolúcii, nielen v astronomii, ale vo vede ako takej, tak je to na mieste. No, porozprávali sme toho naozaj hodne a môžeme hovoriť ďalej, pretože skutočnosť je taká, že keď som hovoril o premených hviezdach, keď som hovoril o, o dvojhviezdach, tak v skutočnosti doteraz Viete, premenné hviezdy, takmer každá hviezda vo je premená. Premena znamená, že... Mení, mení svoju jasnosť. Tak. Áno, mm -hmm. mení svoju jasnosť. A to na rôznych časových škálach. To môže byť že mení tú jasnosť behom niekoľkých sekúnd, môže to byť behom niekoľkých rokov, aj niekoľkých desiatok rokov. Prakticky každá, aj naše Slnko, je hviezdou premenou, ale niektoré sú v rádoch iba skutočne veľmi maličkých, že sa to veľmi ťažko detekuje a druhé zase vidíte aj voľným okom tú zmenu jasnosti. Ale čo je dôležité, tak e, tie premené hviezdy sú rôznych druhov, je ich množstvo, naozaj niekoľko desiatok druhov tých premenných hviezd, ale doteraz sme ich poznali niekoľko tisíc, iba tak asi 5 tisíc. Čo je ale zaujímavé, GAIA, tá nám zistila premennosť u viac ako 800 tisíc hviezd. A to je enormný nárast premenných hviezd, objavili sa už aj nové druhy tých premenných hviezd, ukázalo sa, že aj nejaké druhy tých záverečných štádií vývoja hviezd, či už v hviezdnych systémoch alebo samotných hviezd, ako sú Biele trpaslíci, že takisto sú tam veľmi zvláštne druhy, ktoré sme doteraz nemali možnosť pozorovať, alebo ich bolo veľmi málo. Takže premennosť tu sa nám enormne zvyšuje množstvo možností výskumu takýchto objektov, ale takisto aj tých dvojhviezdných a viacnásobných systémov. A vôbec sme sa napríklad nedotkli exoplanét. A tu sa ukazuje takisto, že Gaia má ďaleko sahé dôsledky vo výskume exoplanetárnych systémov. Tak opäť vďaka nej sme boli schopní detekovať najľahšiu extrasolárnu planétu. Boli sme schopní zase v spolupráci s inými satelitmi objavovať pohyby tých ex, extrasolárnych planét. Dokonca sme boli schopní pri takýchto systémoch, teraz nie exoplanét, ale dvojhviezd, predikovať, predpovedať, kedy niektorá z tých zložiek dokáže zakryť vzdialenú, veľmi vzdialenú hviezdu alebo nejaký objekt, ktorý je veľmi vzdialený a Dokážeme potom vďaka tomu, že zakrie takýto objekt v dvojviezdnom systéme taká jedna z tých hviezd, tak dokážeme veľmi presne určiť jej hmotnosť a vďaka tomu potom dokážeme určiť ďalšie fyzikálne parametre s obrovskou presnosťou celého toho systému. Jednoducho je tam toho strašne veľa, čo Gaja umožňuje pre vedcov, aby dokázali skúmať. Ono je treba povedať, že aj veľmi veľa vecov sa venuje výsledkom GAI a v skutočnosti každý rok, teraz od toho roku 2019, tak každý rok vychádza asi 1600 vedeckých publikácií rôznych astrofizikálnych časopisoch, ktoré sa týkajú práve spracovania výsledkov z GAI. Takže rozhodne, bude o čom, myslím, že nám... E aspoň čiastočne pootvorila okno do našej galaxie, aj keď tie záhady a mystéria, ktorým nerozumieme, nevieme o nich, snažíme sa prísť im na korente, ešte stále zostávajú. Takže bude nielen čo pozorovať, ale bude aj o čom rozprávať, ale to si necháme zase niekedy na budúce. Zatiaľ ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.